Vítam vás pri ďalšom videjku. Teraz vás zoberiem so sebou na výlet na Azory, na Terceiru. Pýtate sa, kde to je? No tak presne to som sa pýtal aj ja. Absolútne som netušil, kam chcem ísť na výlet. Vedel som, že chcem iba proste slobodu niekde vypadnúť, zobrať si batoh, stán, spacák a to je všetko. Ostatné sa vyrieši. Čo ma najviac potešilo, tak stačilo iba 120 € na všetky tie letenky. Mal som buknuté iba tie letenky. Je sobota, 9 hodín ráno a ja odlietam do Anglicka na svoj prvý let zo 6 letov. Takže vybavené, tu sa ešte nabíjajú srandy, drony, slúchatka. Sobota, 2 hodinky a vyrážame. Na príručnú batožinu to nevyzerá, takže vždycky mi tak redlo, keď som išiel cez kontrolu, ale našťastie v pohode. Ani neviem ako, a som v Anglii. Nová krátka zastávka tohto výletu, tak poďme to pozrieť. To je jazierko a nakoniec celkom príjemné mestečko. Musím pochváliť. Dobrá atmosféra, naokolo sú tu stany s rybármi, už je fajn. Neurazí, nenadchne a ja si idem nájsť miesto na letisko na spanie a zajtra ma čaká let do Porta, do Portugalska. Cieľ môjho výletu je práve Portugalsko, takže som rád, že som konečne tu a dostal som tip na tieto brutálne koláčiky pastel de nata. Akurát sa prechádzam po porte, idem smer pláž, nejaké pivko po ceste by bolo fajn. Akurát si idem s pivečkom. Chcem nájsť McDonald's, ale tak fajne prší. Ono to na kamere asi nebude toľko vidno, co kam som prišiel. Mokrý som, rozbil sa mi kábel na nabíjanie iPhoneu, mám skoro vybitý mobil, chcem ísť spať na letisko, kde to je ešte hodinu metrom, tak mokrý už. Rád by som našiel mekač a cestu na letisko. Uvidíme, čo z toho bude. Podarilo sa mi prísť k tomuto McDonaldu a reálne takýto som ešte nevidel. Tam to všade vyzeralo ako z kostola, všetko to bolo pekné a oplatí sa pozrieť, keď budete v Porte. A tu už nasleduje veľká pochvala pre letisko v Porte, výborne sa tam spalo. Super bol na letisku, už som sa prebalil nejako, popratal zo môjho ubytovania dnešného a ešte mám tak... Takže už som pristál na Azoroch na Terceire. Idem sa prejsť do obchodu, mať nejaké dopívečko. Paráda. Zatiaľ to tu vyzerá dosť fajn. Akurát sem ide pristávať lietadlo. Iba zelená a oceán Atlantický. Úplne takto isto si pamätám aj Azory spred 3 rokov na São Miguel, keď sme boli. Tak Terceira mi príde tiež podobná, nemá až toľko takých unikátov, ako majú São Miguel, ale zatiaľ sa to vidí ako dosť pekný ostrovček. Na fotke ani videu to až tak nevyzerá, ale celkom stupák ma čaká. Tak slnečko už za chvíľu bude zapadať, snad sa nerozprší a ja idem postaviť pomaličky bivak. Batoh, stán a idem na to. Spanie vonku ako také mi nebolo cudzie. Bolo mi cudzie spať vonku sám a teda prvú noc som sa reálne to zbal. Uvedomil som si... Prvá noc solo kempovania na Azoroch je za mňou.
miesto na spanie výborné. Ale dal som si jedno také pivko a pôjdete, tak... Ale bol som prvýkrát na takom časovom tripe a to pivko strašne pomáhalo. Keď už som sa hambil alebo som nevedel, v noci fúkalo, ale tým, že som mal stan, to vôbec nevadilo. A boli tu nejaké sprosté kačky. A jediná nevýhoda takýchto brutálnych kempovacích miest je, že sa vám proste ráno odtiaľto nechce ísť. Ja som si teraz nedal žiaden plán, takže sa nenáhlim. A tak dobre sa tu čilovalo. Keď som si všetko po sebe popratal a tak, takže paráda. A ten výhľad, úžasné. Pláž z vrchu vyzerala celkom pekne. Menšia, pár ľudí tam bolo, ale uvidím, idem to isto skontrolovať. Mám jeden tip, ako sa nestrachovať, že zaspíte na východ slnka. A ten je vyšlapať si to ešte pred zotmením, prespať tam a ráno už mám takýto výhľad. Tam som bol včera, neviem, či to vidno, tam som si to vyšlapal, za to výhľadkou som spal, tu je pláž, kde som bol včera a tak niekde som išiel pešo, až som prišiel sem na toto Miradura. A ešte pokračujem, kde si tam. Čau moja, ako? Iba ja, zvieratá. Ja si to stále šlapem. Tá vôňa tej zelenej je parádna. A keď už som sa tu unavený, lebo nie som úplne zvyknutý takto veľa šlapať a s batohom. Ale je to fajn. A keď takto zasvietí slniečko, tak sviečie pekne. Ikonická časť práve tercérii ma dosť uchvátila a hlavne na západ slnka tam nikto nebol a to isté potom aj na východ slnka, takže sem sa oplatilo ísť v takýchto časoch. Tak nikde nikoho, ja už tu mám stan prichystaný a môžeme ísť spať s takýmto výhľadom. Dobré ránko z ďalšieho noclahu. Tuto raňajky šampiónov. Teraz som tam chilloval asi tak do 1:00, 2:00 po obede, lebo však nemal sa kam ponáhľať a zároveň som bol na tej turistickej atrakcii, proste, že na tom presne mieste, kde turisti chodia. Nezdržal som sa tam proste iba 10-20 minút, ale fakt som tam chilloval pol dňa a bolo to úplne fajn. Najlepšie na tom, že keď som si potreboval dobiť veci a typek videl, že mám toho veľa, notebook, káble, drona, mobil, tak ma pustil sem do privátnej ich kuchyne a môžem si tu všetko pekne ponabíjať zatiaľ. Ja už sa pomaly prechádzam a idem nájsť ubytovanie dnešného dňa. Je tu úplne pekné, všetky tie uličky, výzdoby a portugalská vlajka. Akurát mi týpek v krčme radil, že túto domáci nie sú Portugalci, oni sú Azorci, ale ten rozdiel medzi tými ľuďmi z Azorov, z ostrovov, ktoré sú fakt, že reálne dosť malé, že proste všetci každého poznajú, tak ten rozdiel medzi tými Portugalcami je dosť vidieť. Aj to porovnať, keď sme cestovali po Portugalsku a po Azorských, tak ten mindset tých ľudí je proste odlišný. A keď je to rovnaká národnosť, tak vidno ten spôsob žitia, že ja keď veľmi rád cestujem a práve na ostrovy a aj takéto menšie dosť rád cestujem, lebo je tu úplne pekné vidieť, zažito, tak vždycky rozmýšľam, že čo by som robil, keby tu proste sa narodím, že tu proste vyrastám. A neberte ma zle, ale čo tu budete robiť? Veď taký malý ostrov proste spoznáte hneď. Úplne
bývate tu mesiac, tak už sa tu naučíte, všetko tu pobeháte, poznáte. A čo tu robíte od narodenia? Na základnej, na strednej, neviem, či to má inak vôbec vysokú, to si pôjdem pozrieť. Viem, že na São Miguel je, ale či aj na Terceire, ale na iných ostrovoch, to ma dosť zaujíma proste. Čo sa tu dá robiť, hlavne keď ste mladí, akože takto na dovolenku je to úžasná destinácia, ale keby tu žijeme, asi mám z toho depresiu po toľkých rokoch. Nikde nikoho, a inak čo som si všimol aj tu, aj na São Miguel, tu nie sú žiadne chodníky pre chodcov reálne. Toto zrovna je luxusný chodník na azorské pomery, ale som tak vždy rozmýšľal, že čo robia aj chodci normálni, majú problém chodiť po chodníkoch, lebo tu to akoby neexistuje. Tak teraz prvá noc vo oficiálnom kempe na Terceire. Stalo to 6 eur na osobu, takže to sa celkom oplatí. A je tu aj dosť dobrý prístup na pláž, v podstate hneď za tým kempom, alebo aj tu sa dá vliesť do vody celkom v pohode. Sú tam aj vybavenia ako sprchy, záchody, stoličky a tak. Čo som prekvapený, že takéto dobré miesta sú prázdne. Som sa bál, že keď tu nikoho není, tak si to sem dám stan, až potom zistím, prečo to je prázdne, že tu bude nejaký problém alebo tak. Ale úplná paráda, nikto nič, úplne kľudná noc. Je tu aj zásuvka na elektriku, ale treba ju nejak zapnúť, ja už som bol väčšina tu unavený, takže som to nezapol. Ale vyspatý parádne. Ja som sa zatiaľ rozhodol v tomto kempe stráviť ešte jednu noc, lebo fakt je tu pekné, užívam si to, že nemusím nosiť teraz veci so sebou. Tam hneď je pláž a je to paráda. A uvedomil som si, prečo na týchto miestach nikto není. Není tu ani kúsok tieňa, čo je celkom základná chyba kempovania, čo mi v noci, teda večer, keď som sem prišiel, nedošlo, že ten tieň tu bude cez deň chýbať, ale tak je to v pohode. Keď tak tam sú ešte voľné stromy, môžem sa ísť schovať, keby mi náhodou chýbal tieň, ale no. Už som to pochopil, prečo tu nikto není a všetci sú pekne zalození pod stromami, pekne pod tieňom. Tak ja už som pobalil teraz a toto kempingové miestečko opúšťam. Som si donabíjal veci, ránečku už sa tu prebúdza. Tak ja pomaly idem vrátiť elektrickú prípojku, ktorá bola za depozit 20 €. Tak a pomaly sa posuniem kam si do mesta. Teraz som si to naplánoval tak, aby som išiel po pobreží, o tom je sympatickejšie. Jedine čo bude asi na hovno sú tí psi, ktorí budú štekať, že všade. To je klasika už azorská, ale tak uvidíme, možno to dneska prekvapí. Klasickí psi. Tak ja už som odišiel z kempu a idem kdesi popri pobreží. 20 minút je to do nejakého menšieho mestečka a potom do Agry, takého väčšieho, je to asi 3 hodiny odtiaľto. Klasicky. A pes klasicky. Tak, idem sa prejsť. Akože vedel by som tu zastavovať fakt, že stále pri týchto výhľadoch. Keď ješ pri pobreží, tak všade sú samé vyhliadky a miesta, kde sa chceš pokochať, pozrieť. Takže to je paráda úplne. Na západ slnka som akurát v Agre, teda zapadne asi až tak za hodinku, za dve, neviem presne, ale na pláž už nesvietí, ale toto je zatiaľ asi najlepšia pláž tohto ostrova. Aj teraz sa tu už chystajú nejaké kapely a tak ja uvidím, ja idem pozrieť nejaké potraviny,
ale si to ešte aj omrknem, ako to bude vyzerať. A pravdepodobne by som chceli spať buď tam na ten ostrov, nie ostrov, polostrov, alebo na vyhliadku za mňou, alebo ísť kdesi smerom po pobreží a uvidím, kde dnes to zakempím. Jediné, čo som pred týmto výletom mohol ešte lepšie poriešiť, je buď si opraviť konektor na nabíjanie, alebo si zohnať lepšiu bezdrátovú nabíjačku, lebo teraz som akurát bez baterky, čo mi kúsek robí problém, keď neviem ešte, kde budem spať. A musím si takto nabíjať telefón. Nech mám aspoň 50%, lebo hej, ja mám ešte zrovna 70% zdravej baterky, takže mi ten mobil vydrží reálne veľmi krátko, čo nie je ideálna takýto trip, ale tak nedá sa nič robiť. Ako zapadlo slnko, je až tak príjemne. Ešte som si aj hodil sprchu na pláži, takže úplne výborne. Za mňa už je možno počuť aj pripravujúci koncert nejaký tu, alebo čo to bude večer. Skúsim omotnúť aspoň začiatok, alebo skôr zem toho kopca, kam by som rád išiel. Možno by aj to bol fajný výhľad. No aj takéto je kempovanie na Azoroch. Všetko mám mokré, teraz také navlhnuté, jak pršalo. Vyzerá to, že celý deň má byť teraz takto pod mrakom, čo je blbé, lebo nemám si kde teda vysušiť takto veci. A spať do hostela sa mi nechce, takže kempovať v týchto mokrých veciach, v mokrom spacáku bude celkom úlet a hlavne je to spratovať celé mokré. Ešte škoda zrovna túto noc, už som tu asi 6 nocí či koľko, všetky boli prevažne pekné. Teraz si nedám stať, že však vyspím sa pod holým nebom, lebo je tu taký blbý povrch na stan, zbytočne by som to ničil. A bolo pekne v noci a že ráno ma zobudil ten dážď. Joj, no teraz by som za ten stan bol veľmi rád. Ale tak nevadí, som aspoň na útese, je tu pekne, trošku mokro, kurňa. Aj počasie je na výbornú, ja sa idem trošku preschnúť a do komentára isto napíš, či by si aj ty šiel takto kempovať, alebo radšej nie. Alebo radšej nepíš. Už som pobalený, veci na sebe, tuto vedľa mňa za plotom už typek prišiel upratovať, takže dobre som to stihol, že ma tam nevidel, ako som rozvalený vlastne vedľa ich plotu. Takže idem sa pobrať asi naspäť do Angry, do mesta a asi by som si dal mekač, alebo polievku, polievočku by som si dal. Konečne kúsok tieňa. Idem si asi dať na chvíľku slúchatka a popočúvať hudbu, lebo začalo tu chodiť do zál, takže počúvať prírodu moc nemá zmysel, ale tie výhľady sú parádne. To je super. Ahoj. No a ako sa hovorí, všetky kroky vedú len na jediné miesto. Do mekáča. Joj, taký mekáč si dám. Najedol som sa a boli predo mňou zrazu 2 noci vonku. Nejak som sa tak mátal Azormi a už som išiel iba tak po ceste, bola tma a nevedel som čo teraz. Predsa len tá minulá noc bola hrozná a tu zrazu mi zastavilo auto. Bol to starší typek, mal asi 50 rokov a že či nechcem zviesť. A ešte reku, však môžem, že ešte som tu nestopoval. Keď som mu povedal, čo robím, tak mi ponúkol, či nechcem ísť spať ku nemu.
A ja som pôvodne chcel spávať vonku, ale akože takéto niečo som ešte nezažil, tak si vravím, že vyskúšam. Takto nejak vyzerá človek, ktorý posledný týždeň spal vonku a zrazu má ubytko zadarmo v názoroch s výhľadom na oceán a dokonca ma tam nechal ráno samého, pretože Manuel išiel do kostola a pýtal sa ma, či chce mi s ním a že radšej nie. A počas toho, ako som bol s Manuelom, som nejak nenatáčal. Reálne som vtedy vypol a aj keď sa vtedy vdialo toľko vecí, tak som totálne zabudol zapínať kameru a celkovo som si užil ten moment. Niečo také som zažil prvýkrát, že by ma domáci takto pohostil. Akože jasné, už som sa stretol s dobrotou náhodných ľudí, ale získať takto kamaráta proste z Azorov, ktorý má skúsenosti so žitím v Kanade, neskutočný pocit. Bol strašne dobrý, celkovo to pôsobilo strašne milo. A takéto niečo viem, že by som nezažil, keby idem na obyčajný výlet, keby mal zabukované všetko, ako je ubytko, dopredu vyriešené blbosti a takto. A on že jasné, v pohode, zostan si tu, chilluj, neponáhľaj sa. A proste týpek mi nechal takýto dom, nechal ma tam samého. Ja som nechápal, nič také v živote som ešte nezažil. Raňajky ako pre kráľov, opäť výhľad na oceán. To bolo dačo neskutočné pre mňa. Manuel pochádza z Azorov, čiže mi dal pohľad domáceho. Zároveň žil ale cez 20 rokov v Kanade, kde má aj svoju reštauráciu, takže mal úplne super pohľad na život ako taký na svet a ja som neskutočne vďačný, že som práve na Azoroch mohol spoznať takéhoto človeka. Niečo málo mi ukázal, avšak rozpršalo sa. A obaja sme nemali čo na robote, tak sme išli ku nemu domov a ako inak, dali sme si pivko, whisky a celý čas sme chillovali, rozprávali sa o živote, ja som mu vravel o sebe, on mne o jeho živote, rodine a bolo to strašne zaujímavé. Večer ma zobral dokonca na akýsi sprievod, akési oslavy Azorčanov a nechápal som, odkiaľ tam zrazu bolo toľko ľudí. Strávil som u neho aj ďalšiu noc, kedy navaril polievku, ktorú ma ponúkol. Opäť ja som z tých výhľadov bol neskutočne nadšený. Pomaly som sa s ním ale rozlúčil, keďže môj pobyt na Azoroch sa chýlil ku koncu. Ja som išiel cestovať na šupák a ja som nemal vybavené okrem leteniek fakt že nič a zrazu som mal samotnú izbu v dvojposchodovom dome s raňajkami, obedom, whisky a pivom. Manuel, ďakujem ti moc, to bol neskutočný zážitok. Mňa už Manuel vyhodil na letisku. Taký zvláštny pocit, že začal to po týždni domov. A ešte také malé letisko to je. Pomaly prišiel teda môj 4. let zo 6 v tomto výlete. Pristal som v Lisabone pre zmenu. Nachystal som si posteľ na letisku. Mimochodom na tomto letisku sa spalo dosť zle, keďže tam bolo veľa bezdomovcov. Pôsobilo to strašne rušivo, ale bolo to zadarmo a dalo sa to. Tak ja už som akurát v Lisabone, celkom to je hlučné z každej strany. No a ku počtu pív, ktoré boli vypité ňou za tento výlet sa radšej nevyjadrujem, ale doby o to mal super vonku. To som nechcel, som mi to zahodil tam a idem radšej rýchlo preč, kým som našiel. Tak si idem s pivečkom na tej druhej strane Lisabonu. Autobusom je to nejakých 20 minút, ale tak ja sa radšej prejdem a som zvedavý na tú pláž. No tak bude Atlantik aj z tejto pláže, teda z tejto strany Lisabonu. Na zdravie. Zrovna v Lisabone som už bol viackrát, tak mi napadlo, že zoberiem si loď na druhú stranu Lisabonu a moje kroky smerovali na pláž. Tá pláž na Atlantiku bola obrovská, reálne to bolo priestranné a presne keď som prišiel, som si povedal, že tam ostanem celý deň. Môj výlet sa už chýli ku koncu a už ma čaká let do Milána a v Miláne mám už len prestup a letím do Viedne a už som doma pomaly. Ak si to dopozeral až sem, tak mega cením. Ak dáš koment, like, takže si ho rád pozriem. A kľudne mi napíš, či by si aj ty niekedy išiel na Azory, na Terceiru alebo na nejaký iný azorský ostrov v Portugalsku. Vidíme sa pri ďalšom dobrodružstve. Ja som vypil tak strašne veľa pív za ten výlet.